V útorok krátko pred 17. hodinou boli galantskí dopravní policajti privolaní k nehode v obci Veľká Mača. Tehotná 21-ročná miestna žena na bicykli pravdepodobne nedala pri odbočovaní z hlavnej cesty prednosť oproti idúcemu autu. Pri nehode došlo k zraneniu 21-ročnej miestnej ženy a podľa predbežnej lekárskej správy mala utrpieť predbežne ľahké zranenia. Polícia alkohol u vodičov nezistila. Okolnosti dopravnej nehody polícia naďalej vyšetruje. Polícia aj touto cestou apeluje na ľudí, aby situáciu na cestách nebrali na ľahkú váhu a dôsledne rešpektovali základné pravidlá, ktoré ukladá zákon.